Dobrý deň, milí priatelia. Ďalšiu dvojicu našich filharmonických abonentných koncertov tento týždeň diriguje Bojan Videnov, mladý bulharský dirigent, ktorý trvalo pôsobí pri orchestroch v Nemecku. Na programe koncertu sú dve stálice symfonického repertoáru 19. storočia. Dvojkoncert pre husle, violončelo a orchester Johannesa Brahmsa a štvrtá symfónia D-moll Roberta Schumana. Ako solisti Brahmsovho dvojkoncertu vystúpia mladá ruská husliska Alena Baeva a prominentný nemecký violončelista Julian Steckel. Na úvod koncertu zaznie skladba Noir od americko-čínskej skladateľky Fang Man. Autorka poctí naše koncerty svojou osobnou prítomnosťou. Dámy a páni, príďte na koncerty Slovenskej filharmonie aj tento týždeň.